krvné testy, ktoré sme vám dodatočne urobili, ukázali, že... Čo? Že ste tehotná. Čo? To nemôže byť pravda. Prežili ste vážne zranenia, ale vaše telo bolo natoľko silné, že plod napriek tomu ochránilo. Vyzerá to na 7. týždeň. Nechal mi pamiatku. Nikto sa ho nezbavím. Pani Roska. Ďakujem. Vezmite to preč. Dajte preč to dieťa, pán doktor. Pani Roska, prosím, skúste sa upokojiť. Vyriešime to v pokoji. Keď bude detsko, nebude pokoj. Budem s ním spätá navždy. Aj keď budem v base. Nechcem tu dieťa, pán doktor. Pani Roska. Prosím vás. Chcem ísť na doktorát. Prosím. Vilma, prosím ťa. Mami, áno. Mohla by som sa s pani Hronskou porozprávať ja. No, ale... Mali sme prax. A môžeš na mňa dohliadať, či to robím správne. Dobre, tak skús. Pani Hronská, dobrý deň. Volám sa Alexandra Velická Hauptmanová. A budem k vám úprimná, medicínu iba študujem. Ale viem veľmi dobre počúvať a niečo som sa už naučila. Ale hlavne viem jedno. Deti nemôžu za chyby svojich rodičov. Nikdy. Ja viem, rozumiem. Ale všetko si môžete dôkladne premyslieť. A ja tu s vami budem sedieť každý deň a hodiny to s vami rozoberať, aby ste sa potom slobodne a s čistou hlavou rozhodli. Tvoje navonok neempatické. Decko má v sebe niekde skrytú empatiu. Ja som na ňu taká hrdá. Ona sa úplne pomamila. Počuj, ak to je vlastne otcom? To teraz nebudeme riešiť. Dobre.